V dnešním videu pustíme Spike na 25 rank. Ještě předtím, jako začneme, tak tu like odbrzončekom. Strašně ti budem vděčný. A ak sa uvolní miesto, tak sa napoj do mojho klubu tubovým potržitko komunity. Je nás tu 30, je to od 7000 trofy. Pravděpodobně, jak toto video vyjde, tak to bude od 8000, ale to uvidíte sami. Ak to bude volné miesto, tak sa určite napojte. A ja už to nebudem zdržovať a poďme na video. Mne to teraz bude dosť sekať. A so Spikeom fakt nechcem prepadnúť trofeje. Sám vám povie, že proste iba, že 25 rank, že čo, ale to není také ľahké. Riskujem ten stret. Riskujeme to. Risk je zisk, ale zároveň ešte sem môže niekto dojsť a tak tak ten Edgara pušnúť má napríklad. A mne to laglo, nie! Nie! Risk je zisk. A to se vyplatí! Dobre, nie je to jedno, nech je toto video úplne nudné a budem kempiť, celú hru budem kempiť, ja to proste fakt... Tak dlho som pušoval trofeje. Dobre, idem preč teraz, vy sa tam vyfajtíte. Mi to úplne jedno, ja nechcem proste prepadnúť trofy. Dám si tú turetku, čo to je? Kaktus? Kaktus vedľa kaktusu, nenapadný. A ešte zelenou kríčku, kámo, to si ma nikto nemôže všimnúť. Musím byť TOP 4, aspoň nech mám plus 4, či koľko trofie, neviem koľko to je. Je TOP 4, keby som teraz TOP 3, kámo. A dosť mi to seká. Keby dám jeden jediný win, nevystačilo keby som 5, či nevystačilo keby som 3, a ja som mal win streak 8. Je TOP 3, takže ja by som proste mal, už by som to mal 25 rank, lenže ja som proste skápal 9, jak dement. Teraz tam super starou, z ktorého nám padli powerpointy, nice. A chyba na 4 trofeje do 25 rank. Takže táto hra vyzerá extrémne napínavo, lebo sme tu traja, úplne malá zóna. A samozrejme sme sa rozhodli obidva, že poviem pošeli a rýchlo strieľam a zabil som El Prima. A vyhral som túto hru, čo znamená pre mňa v celkové víťazstvo plus 12 trofej. Konečne, po asi hodine, som dal rank 25. Ja neverím. Toľko hier som prehral, vyhral. A konečne mám rank 25. Poďme si otvoriť stardropy. Otvoríme sa najprv tento randomný stardrop. Pravé oko, ľavé oko, hore, dole. Nefunguje, nevadí. Klikneme. 25 powerpointov. Inak tú taktiku mám od kamaráta. Epic stardrop, ťukám na to. Pravé oko, jaj. Spray, super, na bele. Ale tá hlavná vec ešte len ide. Klikneme na Spike'a. Vpravo nám bliká plusko. Jediné. Konečne prišiel ten moment, kedy mám 5000 coinov a môžem si kúpiť Hypercharge. Klik. Tak. Yes, je to tam, borci a dievčatá. Je tam Hypercharge, ty vole, 96 coinov zrazu. Ale ja mám Hypercharge, poďme si dať hned jednu hru s tým a dúfam, že nebudem mať menej ako 750 trofy. Takže poďme si dať jednu hru a dajte like určite, kámo, to je tak dobré Hypercharge. Dobre, pomená to Hypercharge, konečne to tam vľavo dole mám, ty vole. A mám dokonieko zabijem za Hypercharge, tak ten typek si imaže bravelko. Nerobím si zranu, tak tá Piper je moja. Ja ho zabijem. Tak nič. Tá šelina jaký dala tam, one. Kokos, chudák týpek. Ajaj. Ajajajajajajaj. Poď preč. Nebudeme týmovať. Týmujem iba keď mi ide o život. A ty čo si skúšal? Ja len tak akože by si mi mohol povedať, že čo si skúšal. Kamaráde. Karle. NE! Máme hepr... Mal som nabitú Hypercharge, konečne som spokojný, mal som nabitú Hypercharge. Brawl Ball! Dáme si Brawl Ball, lebo tu si mám, tu mám väčšiu šancu nabitý Hypercharge. Á, čo skúšal Edgarik. Edgarik malinký. Daj gól však, strieľaj! Dobrá. Nejakú som prepadol, tak 17 trofej, jak som stel natočiť ten Hypercharge, takže... Čo už? Hypercharge! Ľudia, ideme na to. Hypercharge! No. No, taký. Ďalšia Hypercharge. Hypercharge, kúkaj čo mám. Nie, ho nezabil. Akože ja si myslel, že akože tá ultina, že ho nezabila, tak. A možko, ja keď teraz niekoho zabijem, tak si môžem vymazať bravelko. To už nič. To už s tým nič nerobí. Zahápia bol mŕtvý, to je jedno, vymasí aj tie bravelko, typek. To je všetko z tohto videa, ak sa vám to videko páčilo, tak sa nezabudnite na like, zvončekom, ja vám veľmi ďačný a vidíme sa v ďalšej videa. Čus!